Liptáci to s každoročným rozširovaním služieb v cestovnom ruchu očividne myslia vážne. Dôkazom je obľúbená regionálna karta, ktorá však dostala nový rozmer. Stala sa totiž nástrojom vernostného systému a neoddeliteľnou súčasťou peňaženky každého turistu. Na dovolenkárov čaká až 46 rôznych typov zliav, so zľavami až do výšky 50%. Na kartičku si zbierajú body a následne sa potom môžu dostať do týždenných žrebovaní o atraktívne ceny. Kartu možno získať bezplatne pri pobytoch u zmluvných ubytovateľov alebo si ju kúpiť za symbolickú cenu v infocentrách po celom Liptove. Stačí urobiť jednoduchú registráciu a v okamihu je v rukách hostia. No a s ňou už potom zábava na Liptove dostáva úplne iný rozmer. Na návštevníkov čakajú zľavy na lyžovanie, kúpanie, zľavy v reštauráciách, do požičovní, nazrú na atrakcie v centrách miest a zároveň sa budú môcť bezplatne voziť linkami Aquasky busov. Zoznam zmluvných miest s výškou zliav možno nájsť na stránke Visit Liptov.sk alebo v tejto brožúre, ktorú každý dovolenkár dostane ku karte. Liptov Region Card sa tak stará nielen o pohodlie a obsah peňaženky, no zároveň návštevníkov čiastočne aj vzdeláva. Kartička je vynikajúca vec. Navštívila som vďaka nej miesta, o ktorých som doteraz ani nevedela. Zábava s kartou sa však nekončí ani po dni strávenom spoznávaním regiónu. Cez priložený kód sa stačí prihlásiť do svojho konta na internete a spustiť lov na body za vernosť. Najviac bodov klienti získajú ubytovaním, ale ďalšie body si môžu pripísať aj hodnotením ubytovacích zariadení alebo zdieľaním informácií na svojom facebookovom profile či doplnením informácií o sebe do svojho profilu. Informáciami o sebe pomôžu dovolenkári krajčírom na Liptove ušiť im turistické produkty priamo na mieru a spätnou väzbou jednotlivým zariadeniam zasa nastavia zrkadlo kvalite poskytovaných služieb. Zároveň som si zbierala body, prostredníctvom ktorých môžem vyhrať zaujímavé ceny, čo ma v budúcnosti motivuje k ďalšej návšteve Liptova. A o to vlastne všetkým na Liptove ide, aby sa služby neustále zlepšovali a turistov v regióne postupne pribúdalo.